Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica. Doručená vám ako mestskému zastupiteľstvu sa dostavili skôr, tak ja som si preto dovolil tú zmenu v programe, aby nemuseli tu čakať, pretože skutočne by možno museli sedieť ešte 2 hodiny, pokiaľ prejdeme celý program dnešného rokovania. Preto je tá zmena, aby sme mohli tento bod skôr, pokiaľ sú tu všetci prítomní, mohli teda prerokovať aj s predkladateľmi, tak ako vo svojej žiadosti a v spísaní tej petícii toto požadovali. Takže táto petícia bola spísaná ako za občiansku organizáciu, kde sa týkala opravu prijazdovej cesty k záhradkárskej osady za Kalváriou od garáži pri cintoríne pokojne záhradkárskej osady. Takže tento materiál máte v tom bode číslo 10 k dispozícii. Ja by som na úvod tohto bodu upozornil, že bude predmetom pravdepodobne výsledok dnešného rokovania, bude predmetom schvaľovania nejakého uznesenia, takže preto by som vás poprosil, aby skutočne to malo aj za prítomnosti občianskej verejnosti nejaký systém a priebeh toho prerokovania, aby bol veľmi efektívny, pretože aby aj dnes mohol byť nejaký výstup vo forme nejakého uznesenia z vášho záveru, z vášho prerokovania tejto petície. Na úvod by som nechal slovo pani inžinierke Džadoňovej. Vzhľadom na to, že je potrebné pred prerokovaním minimálne zreferovať, či teda spĺňa to podmienky petície, čo bolo petíciou, komu bola adresovaná, tak, aby ste mali k dispozícii všetky tieto údaje, aby mohlo teda vecne dôjsť k prerokovaniu tejto petície a naplneniu požiadavky organizátorov tejto petície. Nech sa páči, pani. Ďakujem. Takže ja by som povedala od začiatku, ako to bolo, čiže dňa 31. mája bola do podateľne Mestského úradu podaná petícia občanov, jej znenie už pán primátor povedal. Keď sme preskúmali túto petíciu, bolo zistené, že petícia nespĺňa náležitosti, ktoré ustanovuje zákon. Boli to také veci, že z petície nebolo jasné, že kto je zástupcom určeným na styk s orgánom verejnej moci, prípadne či majú zvolený petičný výbor, komu je vlastne petícia adresovaná. Takže boli vyzvaní, teda osoba, ktorá doručila, budeme ju takto volať, osoba, ktorá doručila túto petíciu, bola vyzvaná na doplnenie s tým, že bola upozornená, že pokiaľ tak neurobia, petícia bude odložená bez toho, že by sa vybavovala. Keďže všetko sa na dobro obrátilo z ich pohľadu a opravenú petíciu doručili do podateľne 14.6., adresovali ju mestskému zastupiteľstvu, z toho dôvodu tu dneska sedíme a mestské zastupiteľstvo musí sa s tou petíciou nielen oboznámiť, ale musí ju aj prešetriť a prerokovať. Kvôli tomu sme pripravili materiály, ktoré poslanci majú predložené. Sú tam veci, ktoré sme zistili, hej, z toho, že sme pripravovali dokumentáciu na dnešné rokovanie, takže sú k dispozícii a si myslím, že ja by som asi len toľko. Ak môžem informovať, petičným výborom je pani Helena Černianská, pani Jana Bahnová a pani Mária Kopernická a osobou určenou na styk s mestom alebo s mestským zastupiteľstvom je pani Helena Černianská. Budem pokračovať. Celú petíciu sme aj preskúmali, hej, čiže bolo treba zistiť, či teda sú, koľko občanov podporilo alebo koľko voličov podporilo túto petíciu. Trošku sme sa nezhodli so záhradkármi s tým, že sme určili alebo našli viacej obyvateľov, ktorých hlasy boli neplatné, ale nie je to nič dramatické. Napriek tomu tá petícia je tu, tak
myslím, že stačí. Dobre. Všetko? Dobre. Vzhľadom na to, že taký krátky úvod už prebehol, otváram teda diskusiu k predmetnej petícii, pretože fakt by malo byť v súlade s zákonom prerokované tým orgánom, komu bolo adresované, takže teraz ideme prerokovávať túto petíciu. Zo strany úradu pani prednostka povedala to, čo je obsahom, či to splňa, či nesplňa, čo je predmetom, kto je žiadateľ. Nech sa páči, ja by som možno dal slovo vám, ktorí vy ste boli organizátori tejto petície a ste tu prítomní teda za petičný výbor. Dohodnite sa, kto by vystupoval, kto by komunikoval. Podľa toho, ako sa prihlásite k slovu, ja vám umožním diskutovať, pretože skutočne by to malo byť vec prerokovania mestského zastupiteľstva s vami, ktorí ste autormi tejto petície, respektíve organizátormi. Takže nech sa páči, nevidím dobre, pani Černianska, nech sa páči, máte slovo. Takže dobrý deň. Ja sa na začiatku sa ospravedlňujem za tie nedostatky, ktoré v petícii bolo, ale ja som prakticky 10 rokov mimo zamestnania a jednoducho kivičky sa vodili, ale som rád, že sa to dalo na správnu mieru, že je to teda, je to opravené a je to v poriadku. My sme tu boli asi rok a dva mesiace kvôli tejto záležitosti. A stále nás tá cesta trápi, je to prakticky miesto, kde my chodíme záhradkári relaxovať a máme tam taký únik pred reálnym životom. A je to naše hobby, je to náš koníček a máme problém naozaj s tým sa do ten priestor dostať. V lani, začiatkom jesene alebo prešie pred zimou, neviem, či mesto dalo opraviť, alebo čo, boli tam skratka, boli zakryté dve alebo tri jamy, to boli zo samého začiatku toho nájazdu tej starej cesty, teraz hovorím o ceste, ktorá je okružná a ktorá je na pozemku cirkvi. Je to jediná príjazdová cesta, ktorá na tie záhradky existuje. V septembri bol nejaký cirkevný sviatok a deň pred tým sviatkom tam bol navezený štrk, ktorý zasypali všetky diery. A my keď sme išli druhý deň autom hore, tak sme sa jednoducho nemohli dostať, lebo to, ak šoféri viete, keď je pevný podklad, na tom je štrk, tak čo to robilo s autami. Teraz je to v takom stave, že voda pozmývala všetko, čo bolo jemučké, to ide dole, ale tie šutry, tie kamene, to tam všetko ostalo. Ostali tie jamy, tie sú väčšie. Nedá sa nám prejsť z jednej strany na druhú stranu, lebo jednoducho nemáte sa kde vyhnúť, tam tých dier je strašne veľa, tá cesta je nevyhovujúca. No, hovorím, robí nám to všetkým problémy. Už nemladneme, každý máme svoje roky, takže nám nezbýva nič inšie, len chodí autom hore. Je to dosť pre nás dosť veľký problém. Viem, že tá cesta nepatrí pod mesto, viem, že to není, to vieme, všetci už sme dostali. Aj z mesta som dostala už 3 katastrálne mapky, aj výpisy z registra, ja to všetko viem, lenže pre nás je to problém. My potrebujeme, aby ste nám pomohli riešiť tento problém. Alebo zlegalizovať tú cestu, alebo spraviť druhú priazvu, nám je jedno, len aby sme sa my dostali na tie svoje pozemky. Viete, dva razy do roka píšem kvôli tomu, ja viem, že obťažujem ľudí na mestskom úrade, ale iné východisko iné nemáme. Píšem kvôli pokosení trávy popri ceste. To keď zarastie, tak tam sa smestí jedno auto. Keď ide zo spodu jedno, z vrchu druhé, to musí cúvať, lebo jednoducho nemáte sa kde dostať. Takže hovorím, sú s tým problémy. Boli by sme radi, my tie záhradky máme už vyše 30 rokov. Tá cesta stará, táto, čo je teda robená, čo robili lesy, tak tá je vyše 30 rokov stará, veď slúži tým ľuďom toľké roky. A nechodia tam len záhradkári, ale veď tam chodí občianska verejnosť, chodia tam deti zo školy. Veď je to normálne frekventovaná cesta. A hovorím, je to veľký problém, aspoň my to vidíme ako veľký problém a my si s tým problémom nevieme rady. Keď sme tu boli naposledy v lani,
Tak sme vtedy žiadali, aby zástupcovia mesta zvolali stretnutie, ktorého sa zúčastnia všetky strany, ktorých sa prakticky ten pozemok dotýka. Čiže pán primátor stretnutie zvolal, boli tam zástupcovia z lesov, bol tam pán farár, boli sme tam i záhradkári a došlo k debate. Boli tam prijaté, prijaté, ale dohodlo sa na nejakých veciach, niečo sme tam, na niečo sme sa dohodli. Ostalo to prakticky na pánu farárovi s tým, že on musí, teraz neviem, či to poviem dobre, ale on musí toto prejednať na farskej rade. Neviem, či som to povedala dobre, ale asi majú takú inštitúciu. Lenže ja keď som sa pána primátora pýtala, keď sme sa stretli, keď som telefonovala, nedostal jednoducho vyjadrenie. To je vyše roka. Čiže vidím, že tady to cesta nevedie, tady to jednoducho. Tak sme skúsili túto petíciu, lebo my naozaj nemáme, my sme občania Žarnovice a máme tam svoje pozemky, platíme si poriadne dane a chceme to v kľude užívať. Tak by sme vás chceli poprosiť, keby ste nám jednoducho v tejto veci pomohli, lebo my toto nevieme riešiť. Potrebujeme sa dostať, skrátka, nám je jedno, či nám dáte leteckú dopravu, alebo ja neviem, len nám nejak umožnite, aby sme si my mohli tie naše pozemky užívať v kľude. Za každým, keď ideme, každý deň, tie kamene to nám búcha do aut. Nemáme my už ani, viete, máme svoje roky a nemáme zbytočné peniaze na nové autá, veď je to také, je to pre nás treba veľmi nepríjemné. Takže by som vás naozaj v mene záhradkárov chcela poprosiť, aj v mene občianskej verejnosti, ktorí používajú tú cestu, aby ste nám pomohli riešiť túto situáciu. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči. Adresa bola, alebo teda petícia je adresovaná zastupiteľstvu. Vy ste členovia zastupiteľstva, ja vám vaše rokovanie riadím, takže vy ste orgán, ktorý prešetruje túto petíciu. Máte priestor vy všetci, ktorí sa to týka, ako mu je to adresované, nech sa páči. Vyjadrite sa eventuálne za vás, keby ste niečo chceli doplniť za organizátorov petície, za petičný výbor, kedykoľvek, nech sa páči, môžete vystúpiť k tejto otázke. Nech sa páči, pani inžinierka Vavrová. Ja by som za komisiu financií. Jednoducho mesto nemôže investovať verejné zdroje do nejakého iného majetku a nie do svojho. Nič viac k tomu neviem dodať, lebo momentálne, ako je petícia nastavená, ako je napísaná, žiadate opravu prijazdovej cesty a táto prijazdová cesta nie je vo vlastníctve mesta. Ani pozemky. Tým pádom ani pozemky, hej? V podstate nemôžeme, čo sa týka financií, ako tu sedíme, ani jeden poslanec nemôže, pretože by porušil vlastne hospodárnosť. Nech sa páči, pokračujeme. Kto má záujem ďalej? Bolo tá istá petícia na komisii výstavby a takisto komisia výstavby hodnotila, že petícia adresovaná nie majiteľovi pozemkov, takže ten istý problém ako komisia financií. Dobre, ďakujem pekne. Toto sú oficiálne stanoviská z jednotlivých komisí, ktoré sú poradným orgánom mestského zastupiteľstva. To znamená preto, aby sa mohli nejakým spôsobom rozhodnúť členovia mestského zastupiteľstva pri hlasovaní pri jednotlivých uzneseniach, pretože, ako som predtým avizoval, výsledok tohto prerokovania vašej žiadosti musí byť nejaké uznesenie, teda výstup, alebo a zápisnica, tak ako to ukladá zákon, tak preto hovorím, že skutočne, aby ste sa všetci mohli k tomu vyjadriť, možno tí, ktorí ste v komisiách, za komisiu finančnú a správy majetku, možno tam, keď to bolo predmetom rokovania, za komisiu výstavby, tiež to bolo predmetom rokovania, táto požiadavka,
ale vy ostatní kolegovia, kolegyne, skutočne neviem, až sú vám dostatočne tie informácie, alebo teda dostačujúce tie informácie, ktoré máte v materiáli, tak možno na upresnenie toho, aby vy ste mohli nejakým spôsobom navrhnúť spôsob, ako postupovať pri tejto požiadavke. Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som sa chcel len opýtať, ak ste spomínali, teda však vlastník celého toho pozemku je farský úrad. Tak šťastí. Z toho farského úradu ste teda nedostali žiadne vyrozumenie? Alebo druhýkrát ste sa už boli pýtať, teda čo s tým? Nech sa páči, pani Černianská. No, my sme nedostali vyrozumenie, lebo to vyrozumenie malo blízko áno mesto. Nech sa páči, pani Černianská. Ja som povedala možno toľko, že asi ani zbytočne budeme čakať nejaké vyrozumenie, lebo pravdepodobne Farská rada nemá záujem, ako kvôli čomu by oni vysporiadavali cestu a za aké peniaze, lebo to nie je zadarmo. Treba urobiť geometrický plán, hej, založili z vlastníctva a tak ďalej. To stojí ako dosť veľké peniaze a myslím si, že majú dosť starostí so splácaním úveru na opravu kostola a tak ďalej, takže darmo budeme čakať. Doplním túto informáciu, áno, že to bolo to predmetom rokovania Farskej rady, ale Farská rada, pokiaľ ja mám informáciu, jednoznačne takýto postup a takýto výdavok investícií odmietla, pretože pre fungovanie farnosti ako takej, takáto investícia nie je potrebná a jednoducho ju ani neuvažujú, že by s takou investíciou do budúcna počítali, pretože síce je tam tá kalvária, ktorá tam je, ako miesto, kde sa vykonávajú, poprosím vás, kolegyne, kolegovia, po jednom, kde sa vykonávajú určité cirkevné obrady, ale oni tam prístup majú dostatočný. To znamená, že oni deklarovali jednoducho, že nevidia dôvod, prečo by farské spoločenstvo legalizovalo túto cestu, respektíve investovalo, alebo akýmkoľvek spôsobom dávalo majetok niekomu bezplatne do užívania a eventuálne zrekonštruovať. Toto bolo posledné ich stanovisko. A oni nie sú žiaden správny orgán, oni sú farské spoločenstvo, kde my, vtedy ako sme boli sprostredkovatelia toho stretnutia, môžeme len osloviť. Oni pokiaľ nebudú mať záujem, my nemôžeme územná samospráva nariadiť farskému spoločenstvu. Je to samostatný právny subjekt, ktorému nepodlieha žiadna podriadenosť našim požiadavkám. To znamená, je to ako súkromná osoba a keď sa rozhodne súkromná osoba, že toto nezrealizujú a nebudú pokračovať v takejto investícii, ani týmto smerom sa nebudú uberať, to znamená, že nie je možné od nich vyžadovať písomné stanoviska, nemajú žiadnu povinnosť voči komukoľu. Nech sa páči, pokračujeme ďalej. Pani Černianská, nech sa páči. No, ja by som chcela ešte jednu vec pripomenúť. Viete, keď táto zahradkárska osada bola zakladaná, tak sme tie pozemky dostali v takom teréne, ako bola. Bola to obyčajná len samá tráva, samá burina, všetko, jednoducho boli to kopce a my sme si to museli všetko vlastnými rukami spraviť. Keď my sme si zriadovali tie svoje záhradky, tak sme jazdili tou druhou stranou, tým prudkým kopcom. Potom došlo k jednaniu medzi zväzom záhradkárov, medzi zástupcami mesta a zástupcami lesov. Na základe toho záhradkári boli na brigáde, zhotovili oplotenie pri cintoríne, potom boli brigádovať pri starej tržnici a na základe toho prakticky bola spravená táto cesta. Ja nerozumiem jednej jedinej veci. Ja viem, že prečo sa to vtedy nedotiahlo do konca. Ja viem, že vy ste to vtedy nemohli ovplyvniť, ale nechápem jednu vec, že tá cesta slúži 30 rokov. Jednoducho je to, ja to beriem ako čiernu stavbu, však to je do vlodky dávené, ja nerozumiem tomu, že to nikomu do pekla nevadí a necháte nás tam teda si nimočiť svoje auta a zdravie aj všetko. Ja neviem, však aj my sme žiadna vyčania. Ďakujem pekne, viete, vy ste adresovali možno výčitku zastupiteľstvu,
Ale zase na druhej strane, vy ako keby ste ich chceli prinútiť, že to, čo odmieta farské spoločenstvo investovať, aby oni odhlasovali, aby sa jednoducho nejakým spôsobom investovalo. Viete, ja si myslím, že skôr treba zvažovať, že tie nehnuteľnosti a tie kompetencie, ktoré má toto zastupiteľstvo, respektíve ich členovia, majú jasne stanovené zákonom a viete, ja nechcem tu spomínať niečo a nechcem nikoho strašiť, ale to, čo povedala pani inžinierka Vávrová, to je presne, viete, to je zákon 514, ktorý jasne hovorí o zodpovednosti výkonných orgánov aj miestnej samosprávy za nakladanie so zdrojmi v rozpore s platnou legislatívou a tam je dokonca aj rovina trestoprávna. Takže, viete, ten mandát je na to, že sa rozhodne a vy nemôžete, pokiaľ spíšete petíciu, vy nemôžete požadovať po niekom, lebo poslanci tohto zastupiteľstva skladajú sľub, že hlasujú podľa svojho vedomia a svedomia. Viete, a potom, keď to majú prerokovať, ja nechcem k tomu robiť žiaden rezultát, lebo je to na nich, oni rozhodnú a ja to musím rešpektovať, pokiaľ je to súlade s platnou legislatívou. Ale to chcem povedať, že to, čo pani inžinierka Vávrová hovorila, je to kus pravdy, že ktorú vy na druhej strane nevidíte, že oni môžu byť trestnoprávne zodpovední za vynakladanie verejných zdrojov v rozpore s platnou legislatívou, pokiaľ niečo takéto odhlasujú a pokiaľ to podpíšu. A to hovorí ten zákon 514 z roku 2003 úplne jasne vo svojom ustanovení. Dobre, a pán poslanec Zubor, nech sa páči. Ja by som sa opýtal, počul som, že ešte je nejaká alternatívna možnosť, alebo že tam bola nejaká cesta, alebo niečo také, čo bolo vo vlastníctve mesta, ale nekorešponduje s tým, ktorý je ten stav dneska, akože kadiaľ sa chodí, že niečo iné, že či by nebola túto tadiaľto cesta a či by bola možno priechodná aj pre účastníkov. A druhú vec, by som sa opýtal, že či ten farský úrad, keď tak kážu v tom kostole lásku k blížnemu, či by ju aj v praxi nemohli implementovať niekedy. A niekde sa tie pozemky dávajú aj pod nejakú stavbu za euro, štát niekedy dáva, samospráve, alebo proste niekomu. Tak či by nemohli aj oni byť tak ústretoví a v časti pod tou cestou tie pozemky dať do vlastníctva, dajme tomu mesta, za nejakú drobnú odplatu, možno tí záhradkári by sa poskladali aj na ten geometrický plán, na to zameranie, že by to tu cirkev toľko nestalo. Ako ja vidím aj tadiaľto cestu, možno s nimi ešte jednať, aspoň pod tou cestou, veď oni ju nevyužívajú, ani tí cirkevníci, tú cestu dneska ani tam nesadia na nej, ani nestavajú nejaké stavby, proste je im, poviem to, k ničom. Takže vlastne beriem to ako taký trúc. Idem do kostola, láska k blížnemu, poďte sem ovečky, všetko v pohode. A keď vyjdeme von, v praxi ovečky už nie sú, láska k blížnemu sa niekde pominula a proste ako celé zlé je to. Tak nejakú tú dohodu, lebo v takýto stav je zlý teraz, je právne zlý pre nás. Hej, my to schváliť nemôžeme a ostatní zainteresovaní sa k tomu vyjadriť nechcú a jednoducho povedia, kopneme to pod stôl a bude v pohode, jak tá cirkev, ako tá to cirkevné združenie, proste ako nedokážem tomu pochopiť dneska ako reálne, že oni sa takto k tým ľuďom postavia. Je to jedna z možností, že sa takto postavili. Takže to je ten môj názor, akože oni by mohli byť ešte vyzvaní k nejakému stretnutiu, či by boli ochotní v tom niečo robiť, a keď nie, tak či by mesto nehľadalo nejakú inú alternatívu cez mestské pozemky, aby sa ten prístup nejak tam dal zabezpečiť. Ďakujem. Žiadne sa tam nezapáčujem. Ja by som chcela ešte jednu vec. Ja v žiadnom prípade nechcem, aby niekto porušoval zákon. To ja, mne o to nejde, ani to nejde nikomu. My sme radi, že peniažky strážite a že to ide tak, ako to ide v meste. Ale chcem, aby ste nám pomohli. Je tu veľa, veľa fabrík, ja neviem, však tam chodia i ľudia do tých fabrík pracovať. Tie potrebujú tiež relax. Tak nech prispiejú, ja neviem, tak správame petíciu na opravu tej cesty, ja neviem. Tak niečo nám poradte, niečo skúsme všetci dokonali. Lebo ja si myslím, že keď sa len troška bude chcieť, tak sa nejaká cesta musí predsa nájsť. Hovorím, v žiadnom prípade nechcem, aby ste vy nejaký zákon porušovali alebo niečo, ale my chceme tiež si, hajme si svoje práva. Tak, nech sa páči.
No, vy musíte prerokovať oprávneho z požiadok tejto petície. Hlásil sa tam niekto? Nech sa páči. Ja som tomu povedal, skrátka, súhlasím s pani Černiackou, ale ja len to, že skrátka chodia tam aj naše deti do cestov hore relaxovať. Chodia tam turisti, tá cesta je sama jama, keď tam chodia na bicykli, viete čo, keď sa niečo stane. Ráda by som videla, kto bude na mine, tam sú kopnosti, tam sú kamene, tam sú zátačky. Ono to auta zvádza do tých priekopy. A teda tí bicyklisti nemajú šancu, je to prudké skrátka. Je to veľmi nebezpečné, takže boli by sme radi, keby sa to dalo. No, vecne vám môžem odpovedať, ale na to, že kto bude zodpovedný. Bude zodpovedný ten sám, ktorý tam sa bude pohybovať, pretože zodpovedný za miestnu komunikáciu je buď vlastník alebo za komunikáciu. Keď nie je vlastník, tak je potom nájomca a keď povie, že bez jeho súhlasu tam niekto išiel, viete, no. To je to, že deťom aj ľuďom sa môžeme turistika, a teda nie, že budeme deti mať toho pocitevnú nutri, alebo keď pôjdete von, tak sa vám niečo môže stať. Takže keby sme aj tým deťom, aj tým ľuďom, aj tým turistom umožnili trošku prírody a trošku teda istou slušnou cestou, teda už nejaké riešenie by sme mohli nájsť. Nech sa páči. No. Bolo tu, bolo tu. Teraz neviem, kto sa skôr prihlásil. Pán, no, nech sa páči. Môj názor je bol asi v tom, že teda spíš priechodnejšie a pre vás, pre poslancov by bolo orientovať sa na pôvodnú cestu geometrického plánu, ktorá je pozemkového fondu a tam hľadať riešenie, ako hovorí poslanec Kuber, tam by bolo, myslím si, priechodné riešenie, že by teda sa tam malo nejakým spôsobom vyriešiť a dokonca keď bolo to stretnutie tady s pánom farárom a tými lesmi, tak tam bolo povedané od pána farára, teda bol to pozrieť a že by to nebolo tak technicky náročné. V podstate tam je to tvrdý podklad, takže tam by sa to dalo riešiť. Spíš orientovať sa na túto stranu, že tam by eventuálne ste to mohli nejakým spôsobom možná priechodne riešiť. Pokiaľ to nepôjde, stane to, tak skúsim druhú cestu. Dobre, poprosím vás, rešpektujme sa navzájom, až chcete niečo, oficiálne odprezentujte názor, lebo aby sme sa navzájom počuli, aby to bolo aj zaznamenané, aby sa niekto potom nevyhováral, že niečo iné hovorí. Dobre, nech sa páči, ešte stále má pán Sola slovo. Ešte jednu maličkosť, ale tam by zrejme, keď sa pozrite na plány geometrické, tak zrejme by sa jednalo len po tú cestu, čo ide tesne za Kalváriu, pretože vyššie zasa už potom je to v súkromnom vlastníctve inom, to má pani Osvancová, to vieme, takže tam by sa to, tu sa jedná len o ten, tú časť, čo je pozemkového fondu, ten po určitú časť tých záhradiek a tam podľa môjho názoru, aj možná, že podľa vašeho, aj sme sa tam stretli na to stretnutí, sme sa dohodli, že tam by to bolo priechodné. Tak je len taký námet pre poslancov, či by teda neskúsili ja. Dobre. Nech sa páči, pán poslanec Lubert. Ešte na dokreslenie údajov. Minulý rok sa lesy vyjadrili, že mechanizmy by bezplatne poskytli na realizáciu toho. Aspoň som to tak pochopil, keď sme komunikovali spolu. Ja na margo týchto rôznych diskusí, čo už tu bolo, ja nechcem, ja beriem každý názor. Len prosím vás, až ide sa hľadať riešenie, tak súľad je s platnou legislatívou. Tu už nie je možné, že jeden spraviť donesie hrabličky, kto už nevie. Presne ako tá pani povedala, kto potom bude nie zodpovedno, že hrabličky to nedohrabali poriadne. Tá sa musí jednoducho spraviť. Územná projektová dokumentácia pre územné rozhodnutie, takzvaná durka. To je minimálne, je to líniová stavba, tak hovorí stavebný zákon. To znamená, že toto sa môže robiť, aby aj vám bolo jasnejšie, čo je možné. Vám, teda kolegovia poslanci. To znamená, aby bez vysporiadania pozemkov sa vôbec potvrdilo, či tá cesta v súlade s platnou legislatívou je možná, aby bola tam vystavaná. Projektová dokumentácia pre územné rozhodnutie hovorí o tom, že v jednoduchšej projektovej úprave
sa vyžiadajú stanoviská všetkých dotknutých orgánov a ich stanoviská k takejto stavbe. Tí najprv musia povedať, bez toho, že by sa najprv vykúpili tie pozemky, či je toto možné. Zo zákona je, podľa zákona o Slovenskom pozemkovom fonde, je možné potom v takomto prípade, lebo vyjadruje sa aj Slovenský pozemkový fond, áno, súhlasíme, môže byť. Potom je možné Slovenský pozemkový fond požiadať o odkúpenie. Na Slovenskom pozemkovom fonde je tzv. Cenová rada. Tá rozhoduje, ale len v tom prípade, že už musí predať, v prípade platnej územno-plánovacej dokumentácie pre územné rozhodnutie. Lebo už sa raz vyjadruje, vtedy ako vlastník pozemku, áno, táto stavba tam môže byť. To znamená, že ten, kto bude držiteľ takejto dokumentácie a si požiada, tak mu to musí predať. Negarantuje mu cenu, pretože cena funguje tzv. Cenovou radou, ktorú má Slovenský pozemkový fond. To znamená, nikto nevie, koľko tá cesta bude stáť. To znamená, že toto bude ďalší krok, ktorý by tam nasledoval. Potom ide tzv. Projektová dokumentácia pre pozemné komunikácie. Miestne pozemné, to sú štandardy podľa vyhlášky stavebného zákona a tam už musí byť projektová dokumentácia, výkaz, výmer a stavebné povolenie sa už musí vydať tomu, kto má právny vzťah k tomu pozemku. To znamená, toto sú postupné kroky, o ktorých tu ste začali hovoriť pán poslanec Uber, pán Sova. Toto je celá cesta, o ktorej hovoríme, ktorú museli by ste absolvovať, vy by ste to museli schváliť. Vy by ste to museli schváliť. Lebo ja dávam len hlasov. Preto vám chcem povedať, že takýto je proces a už nehľadajme, kto by čo pomohol a aby doniesol niekto nejakú značku, pretože skutočne stavebný úrad nemôže nikomu inému vydať stavebné povolenie, len keď splní tieto podmienky, o ktorých som hovoril. Takto je možné sa dostať tým pozemkom zo Slovenského pozemkového fondu, lebo Slovenský pozemkový fond vám ani nemusí nikomu predať, ani mestu nikomu, pokiaľ nie je tam už s jeho stanoviskom odsúhlasená plánovaná nejaká investícia, respektíve stavba, a to je to územné rozhodnutie, ktoré potom vydáva príslušný stavebný úrad. A ešte raz, aby som povedal, nemusí tam byť vysporiadané vlastníctvo v procese územného rozhodnutia, respektíve podávania žiadosti o územné rozhodnutie. Nemusia byť vysporiadané vlastnícke vzťahy, ale už v stavebnom konaní v druhom stupni už musí byť deklarované stavebnému úradu, aký je vzťah staviteľa voči pozemku. To znamená, že v tom období už musí byť potenciálne mesto, alebo ktokoľvek, alebo združenie záhradkárov, už musí mať vzťah deklarovaný k tomu pozemku. Preto toto je procesne takýto spôsob, až teda by ste zvažovali, ja vám túto informáciu dávam preto všetkým, ktorí tu ste, aby ste vedeli, že čo jednoducho sa musí absolvovať, keby ste sa rozhodli vy, že touto alternatívou by mestské zastupiteľstvo mohlo ísť. A teraz je na vás, máme tu návrhovú komisiu, teraz je na vás, aby vy ste s týmto pracovali. Ale beriem to tak, že skutočne dnes by ste mali pri tomto prerokovaní prijať uznesenie, kde buď súhlasíte s požiadavkami, alebo minimálne musíte zobrať na vedomie petíciu a budete konštatovať, lebo petícia podľa môjho názoru nie je opodstatnená, alebo nie je adresovaná majiteľu. Ale na základe tohto prerokovania bude nejaká zápisnica, kde sa hľadajú alternatívne riešenia. To znamená, že treba potom povedať, že či do budúcna je možné tento problém riešiť takouto cestou, ako tu bolo navrhnuté. Ale sme ešte v programe rokovania, ja nikomu nechcem, alebo prerokovania, lebo vy prerokovávate túto petíciu. Ja sa vám snažím len poskytnúť informácie, že až by ste sa rozhodli pre také alebo také riešenie, že toto je možné absolvovať. Áno, ja tiež vidím tú možnosť, to, čo tu bolo povedané, ale až po absolvovaní týchto krokov. Je to samozrejme veľmi, veľmi, veľmi dlhý beh a na dlhé trate, ale toto je jediný legitímny spôsob ako s touto alternatívou, pretože pokiaľ ten vlastník tých pozemkov nesúhlasí alebo teda nechce vyhovieť akejkoľvek žiadosti, legalizácie, opravy, na to má právo,
hej, ako vlastník nehnuteľnosti, tomu nikto nemôže upierať, môžete si o tom myslieť, ale myslím si, že verejne neviem, či je to dobrý priestor, lebo prerokovávame petíciu a nie ako sa niekto rozhodne vo svojich vlastníckych právach, ale toto je spôsob, ktorým sa dá ísť ďalej. Ale nech sa páči, máte priestor, pýtajte sa ďalej, diskutujte, pretože kvôli tomu sa zišli aj tí, ktorí iniciovali túto petíciu a aj je to dneska jedným bodom roku. A nech sa páči, pán poslanec. Podľa mňa máme dve možnosti, buď to odmietnúť a priori, povedať nie, koniec, skončilo, hrubá čiara, alebo druhá možnosť je nájsť nejaké riešenie. A to riešenie je možno tá tortúra zdlháva, ktorá by nasledovala. Pán kolega, chcem vás popraviť. Táto petícia je neopodstatnená. To som povedal predtým. O následných krokoch, čo by sa mohli diať ďalej. Nehovorím a priori. Teraz čo si myslím, že môžete skonštatovať, že je neopodstatnená. Ale zároveň môžete navrhnúť na uznesenie, že bude predmetom ďalších rokovaní pri riešení alternatívnych riešení, nie konkrétnej tejto. Lebo tým, že toto sa príjme, že je neopodstatnená, tak potom varianta opravy tejto cesty a petície je bezpredmetná. Bavili by sme sa o variante druhej a to už je vec na iné rokovania a iné postupy. Dobre, je to skutočne na vás. Nech sa páči, pokračujeme v tomto bode. Možno pán Sovák, ktorý za organizátorov petície prišiel s týmto riešením. Ja som len povedal, aký je tam postup a skutočne treba povedať, že z tohto pohľadu to, čo ste spomínali, že v minulosti, že to bolo jednoduchšie, súhlasím s tým, ale pozrite sa, že vlastne vôbec to do budúca nevyriešilo tento problém. Dnes je ten problém, ktorý v minulosti nebol žiaden problém, ale tým, že je iná doba, zmenila sa legislatíva, dneska je skutočne veľký zádrh. Ale to nejdem ja komentovať, pretože ja nemôžem kritizovať naše zákony. Nemal by som. Aj tak by mi to bolo, nebolo nič platné. Nech sa páči, pani Černiaska. No, dneska asi vediem, ale chcem sa ešte jednu vec opýtať. Dobre, hovoríte, že by nebolo možné, alebo že by teraz nedalo by sa vám teda spraviť oprava tejto cesty, aby to bolo legálne. Dalo by ste, že by ste vy, zástupcovia mesta, zvolali zástupcov týchto firiem, čo sú v Žarnovici? Že by sme to spravili z tej strany, že by jednoducho prispeli na to, aby sa mohla uskutočniť táto oprava? Je to k tomuto? Áno, k tomuto. Nech sa páči. Jednoducho, to, čo ste povedali, je to dosť možné, ale to by ste museli osloviť farskú radu pána farára a farský úrad, lebo oni sú vlastníci pozemku. A prakticky tá cesta, kde je tá cesta momentálne, kde sa ide po tej ceste, tak to cesta ani nie je. Ale viete, ja viem. Áno, takže túto požiadavku, čo ste povedali, v poriadku súhlasím, ale vy ho musíte adresovať farskému úradu, aby teda my s tým nespravíme nič. My sme v minulosti tiež sme žiadali zástupcov mesta, aby mesto zvolalo toto stretnutie. Vlani sa to stretnutie uskutočnilo, my chceme, aby toto prakticky zastrešilo mesto. My darmo zvoláme niekoho farskú radu, nás nebude nikto poslúchať, ale nás ľudí zastupuje mesto. No dobre, pani Černiaska, ja sa vrátim. My sme to stretnutie zvolali a pozrite, aký je výsledok. Nikto nám nedal ani písomne navedomie, my im to nemáme ako nariadenie ani pokutu za to dať. My nie sme nadriadení, mesto, mestské zastupiteľstvo a mestský úrad nie je nadriadený niekomu. On nie je podriadený nám, my sme len správcovia daní z nehnuteľnosti, ktoré tam oni vlastnia, pokiaľ oni si ich zaplatia a všetko, čo vyplýva z platnej legislatívy, si splnia, my im to nemôžeme nariadiť, viete. A zase by sme sa dostali tam, pani Černiaska, ja ich oslovím, mne to nerobí problém. Oni tam prídu, spíšeme zápis, že čo všetko by deklarovali a nedajú nám ani vedieť.
A on im potom povedia, pán primátor, ale veď vy mi môžete, viete čo? Viete, lebo my sme sa na tom dohodli aj v minulosti. Kľudne, ja ich zvolám, nie je problém. Ja vám poviem konkrétny príklad. V minulosti týmto firmám a tomuto koncernu sa predalo vyše 20 hektárov, 200 tisíc štvorcov za neskutočnú cenu. Ja neviem, prečo to tej niekto predal, lebo my by sme dneska za tie peniaze mohli spraviť 3 cesty na Kalváriu. A dnes ja mám problém, nikde sa to neuviedlo, nezadeklarovalo, a dnes mám problém ja rokovať s nimi na spolufinancovanie chodníka pre peších a poviem vám, že to nie je sranda, tam liecu autá a tí ľudia idú po neosvetlenej časti, lebo tieto firmy deklarovali v minulosti, že keď sa to takto ústretové zo strany mesta spraví, takže oni sa budú spodieľať na spolu financovaní infraštruktúry. Do žiadnej zvuly sa im to nedalo. Ja tam prosím, už chodím, teraz som bol naposledy, pohovorím naposledy som bol, lebo my sme pred podpisom zmluvy, konečne ideme postaviť ten chodník, ktorý tam bude, a ja neviem, či to budeme platiť komplet, 107 tisíc eur z rozpočtu mesta, alebo tieto firmy prispievajú, lebo nemáme na to žiaden zmluvný nárok. Preto vám hovorím, že to, čo sa volá kedy zo strany mesta, spravila ako ohromná ústretová nejaká akcia, tak dnes, a nedal sa to na papier, dnes jednoducho ja tam chodím a prosím týchto ľudí, že to je pre bezpečnosť obyvateľov tohto mesta a zamestnancov. A som zvedavý, ako to dopadne. Ja vám len chcem povedať, že ako to vyzerá, viete, keď sa nejaké veci riešia, tak ako sa nemajú, ale toto sú veci, ktoré dobiehajú z minulosti. Ja hovorím o tom, aj tu som povedal, ako by sa to legálne a legitímne dalo, ale toto znovu nikdy nerieši. Ja nemám problém. Pani Černánska, až vy oslovíte mňa ako primátora a teraz toto považujete za vaše oslovenie, ja to beriem, pretože toto je verejne sníma, ja vám garantujem, že zvolám zástupcov týchto firiem na základe tej vašej požiadavky. Nemám s tým problém. Znovu spíšeme možno nejakú zápisnicu, ako sme mali pri tom prvom stretnutí, a my dvaja ostaneme znovu a budeme sa pýtať, že čo s tým ďalej, a budeme tam, kde sme boli teraz. Viete, preto ja vám hovorím, že nemám s tým problém. Až vy toto adresujete oficiálne, nemám s tým problém, ja ich zavolám ich, že som vám to slúbil, ozaj. Veď ja som tu pre vás, ja to, čo môžem, tak to pre vás spravím. Skutočne, ja nemám s tým problém. Až na tom trváte, ja ich zvolám. No ja neviem, ja neviem, čo treba robiť. No ja mám hovoriť svoju skúsenosť. Alebo teda tú, ktorú som... Ja chápem, ale zase si myslím, že nie je len túto žarnovický pán farár, ale je Bystrica, majú presa nadriadený orgán. Ja si nemyslím, že by to všetko hodili pod poprovec. Ak poviete, že to máme, to začal zaujímať my, že máme podporiť mesto, lebo ja neviem. My sa chceme dostať na tie naše záhradky ako slušne, ako ľudia. To je všetko, čo my chceme. Ja hovorím áno. Napríklad v tej alternatíve, čo tu bola spomenutá, že pokiaľ my nemáme právo, alebo nikto nemá právo vyvlastniť takýto pozemok. To je jednoducho nepriechodné. Hej. To znamená, tá druhá alternatíva z toho, ako je postavená legislatíva dneska v Slovenskej republike, je to priechodná cesta. Ale v rámci platnosti platných zákonov, to je možno už to niekto tam povedali, že to je neskutočná byrokracia. Je to tak. Je to tak. Z môjho pohľadu áno. Ale toto je príkladné. Keď sa robia opravy chodníkov a ciest, tak to, čo oni tam vyberú, to sa kde dáva? Je tam nejaká, ja neviem, tá drť, alebo ako sa to volá, neviem. To sa recykluje a používa sa to ako recyklovaný asfalt. Čiže to ďalej sa používa? To sa zrecykluje, ide to do recyklačných zariadení, pridáva sa znovu živičná zmes, aby to nadobudlo vitalitu a teda ten pojivý materiál, a používa sa to znovu naspäť ako tá... Používate vy ako mesto? Nie. Aj, viete, to je veľmi drahé. Dobre, a vy keď toto robíte, vy to predávate, alebo za to musíte platiť, alebo ako... My to nepredávame, pretože
My by sme to museli, keď my si to nedáme zrecyklovať a my nie sme podnikateľský subjekt, my ani techniku, tak sa to ukladá ako nebezpečný odpad. Pokiaľ to není sfrézované frézovacím zariadením, vám to nikto nepríde sfrézovať na vašu požiadavku a povie vám, lebo on ide do súťaže s tým, že buď to uloží na skládku ako nebezpečný odpad, alebo vo vlastnej režii si to zrecykluje a podľa toho dáva svoju cenovú ponuku. Viete to, pani Černiavská, to je dosť jedno. Ale to je vec firmy. Dobre, v poriadku. A keby sa toto, však sme mali to stretnutie vtedy, pán riaditeľ Lesov povedal, že je ochotný dať strojový park. To povedal, ja si myslím, že keď takéto niečo povie na takom stretnutí, takže to bere ako za bernú mincu. A keby sa toto, čo sa zoberie z tých ciest, sa nám rozvalcovalo na tú cestu starú. Kto to bude dávať na cudzí pozemok? To bolo na tom stretnutí, čo sme mali, bol pán farár, zástupca Lesov. Dobre. Aj v zápisnici to je napísané. Pani Černiavská, poviem vám príklad. Oni to dovezú na tom aute, nechajú to nerozsypané, pôjde niekto, napríklad vy alebo dieťa na bicykli, vybúra sa tam. Kto bude im za to zodpovedať, že stavíme? Ja som vám vtedy hovorila, že my sme ochotní, keď toto sa dá dohromady, keby sme sa všetci dohodli, tak jednoducho my sme ochotní zahradkári brigádnicky, to ja neviem, ako bude treba rozhrávať, alebo čo ja neviem. Čokoľvek, pani Černiavská, čokoľvek keby sa tam stalo, vy tam nemáte čo robiť na tom pozemku, dokonca ani žiadne úpravy, lebo to je cudzí pozemok, cudzia cesta, cudzí vlastník. Veď tu sa do toho okolo toho krútime. Ja hovorím, že jedine, čo mne je priechodné, je do budúcna, tak je tá cesta, ktorá tu bola navrhovaná, aby to bolo legitímne. Lebo my sa stále krútime okolo toho, ja zvolám aj tých majiteľov tých firiem, alebo teda riaditeľov, lebo majiteľ ten má už ďaleko, aby sa zaoberal nejakou riaditeľov. Ja ich zvolám, nemám s tým problém. Ale znovu budeme pri tom, že kto by čo len mohol a nič to nebude legitímne. Nič to nebude legitímne. Skutočne ten problém to nebude riešiť do budúcna. Aby si nám to nejako pomohli. My hovorí, my sami si nevieme s tým pomôcť a... Pán poslanec, no to, čo tu padlo ohľadne tých firiem, či vám tie firmy pomôžu, ja vám poviem, že nepomôžu, lebo si vlastný chodník pre zamestnancov roky neurobili a jedine na to svedomie možno toho farského úradu, ak chcete tú starú cestu sanovať, jedine na nich vplývať, tak ja neviem, zavolajte ich pred kameru, nech sa vyjadria do kamery, nech to vidia aspoň všetci Žarnovičania. Že ako sa vyjadria, buď záporne alebo kladne. Možno je to nátlaková akcia, ale možno to zaberie, možno. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Štefančo. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel len, akože padlo tu viac názorov, viac myšlienok a všetkého, ale zástupcovia záhradkárov mám pocit, že sa uberajú v súčasnosti nesprávnym smerom. A to vám tu už bolo niekoľkokrát naznačené, takou formou, že aj keby tí firmy boli ochotné, čo nebudú ochotné, tam môže dôjsť zmene rozhodnutia farského úradu, farára alebo kohokoľvek a to, čo by sa vyriešilo, by bolo len krátkozraké, dočasné a tú situáciu by vám neriešilo na ďalšie x rokov. Tak ako tu bolo povedané alebo naznačené, skúste vyvinúť takýto tlak a povedať a predostrieť či už farskému úradu, pokiaľ chcete bojovať za tú existujúcu cestu, ktorá teda nie je cestou, ale využívate ho ako cestu, že za akých podmienok by to vedeli odstúpiť na mesto, čo vy ste ochotní v tom spraviť, ale nerozprávajme sa o hrabličkách, o motikách a o takýchto záležitostiach, ale čo preto, aby ste tam mali zabezpečený tým prístup a slušným spôsobom, čo ste ochotní ako záhradkári nejakým spôsobom obetovať. Medzi vami sú kresťania, medzi vami sú určite ľudia, ktorí majú kontakty na tento farský úrad, na tých zástupcov a tam ich osloviť. Potom zo z našej pozície poslancov, zo strany pána primátora vám vieme slúbiť, keď budú vysporiadané tieto veci, že budeme hľadať riešenie ochotu v tom, aby to bolo slušnejšou formou, ale zase nemôžete čakať aj zázraky. Mesto má určitý limit, rozpočet a sú aj priority. Medzi nie bude patriť aj toto, ale keď to bude nejakým spôsobom vysporiadané. Alebo pokiaľ by ste sa rozhodli tou ďalšou alternatívou ísť, ktorá tu bola spomínaná, stará cesta, ktorá sa už nevyužíva, ale v súčasnosti je to pozemok Slovenského pozemkového fondu, treba zase prehodnotiť vaše požiadavky, pretože vaša požiadavka v petícii je od garáži až po koniec záhradkárskej osady.
zahrnuté cirkevné pozemky, pozemky lesov, súkromných vlastníkov. A to je veľmi široká škála, čiže aj medzi vami sa musí nájsť nejaká zhoda, vy si musíte stanoviť priority a potom ísť za tými príslušnými ľuďmi. Mesto spravilo, zorganizovalo stretnutie, boli tam tí ľudia, vyjadrili sa, ale pán primátor vám teda povedal, čo všetko to obnáša a je to beh na dlhšie obdobie. Ja viem, že by ste chceli rýchlo to vyriešiť, správne vyriešiť, ale a kdokoľvek by tam v súčasnom stave investoval do tej cesty prostriedky, môžu to byť len do vzduchu vyhodené prostriedky, pretože o rok alebo o nejaký krátky čas sa to môže situácia zmeniť. Či sa tam dá zákaz vjazdu, či sa tam dá rampa a celá tá iniciatíva alebo ten efekt sa stratí. A zbytočne tu budeme sedieť ďalšie 2 hodiny, ale tá petícia, bolo povedané, je nesprávne ani adresovaná a nie je možné, aby z našej strany kdokoľvek za ňu zahlasoval. Aj keby sme zahlasovali, zase pán primátor má právo to nepodpísať. Takže z mojej strany len toľko. Radi by sme vám pomohli, ale nemôžete tvrdiť len to vaše hľadisko a slepo ho zastávať. Treba prehodnotiť aj vaše riešenia alebo názory a hľadať nejakú tú cestu. Ale ho v prvom rade hľadať s tými vlastníkmi. Na tých mala byť petícia, či už adresovaná, alebo s nimi z vašej strany vyvolané v prvom rade to stretnutie, ale prísť tam aj s nejakými návrhmi. Bolo tu spomenuté, že si zobrali úver, že sú tiež v neľahkej finančnej situácii, ale čo ste ochotní spraviť alebo prispieť, čo ste ochotní zaplatiť? Akým spôsobom ste sa ochotní na tom podieľať? Nemyslím za vykúpenie, hej? Ale tam je proste listy vlastníctva, geometráky a spústu ďalších vecí, ktoré, aby to bolo zlegalizované, je potrebné zrealizovať a to stojí nemalé finančné prostriedky. Ja viem, že poviete na to, nemáte prostriedky, ale nemôžete nás nútiť alebo chcieť od nás porušovať zákon. Ďakujem. Nech sa páči. Ja by som chcel pripomenúť, pretože ako hovorí pán Šefančar, čo sa týka finančných prostriedkov. Lenže tu nechodia len záhradkári. Už bolo tu povedané, že tu chodí škola, chodí sebou verejnosť, chodia tam nákladnými autami, chodia hore pre drevo. A my máme toto všetko teda ešte aj financovať. My vás žiadame a prosíme, že aby ste nám vy pomohli, čo máme robiť. Bolo to jasne povedané. Toto my chceme. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Štefanček. Je to len z mojej strany zase reakcia na to, čo ste povedali teraz. Ale to, čo spomínate, že tam chodia aj verejnosť, chodia tam školy. Ja nepredpokladám, že tá škola tam chodí na osobných autách. Aj. Bože, ale vám skočiť do rečí, že tam, keby ste videli, tie šupy, ktoré sú. Nechajte dovoľ, lebo to sa potom zvrhne možno tam, kde to nechceme a nič to nevyrieši. Pán poslanec Štefanča, ešte dohovorte. Čiže ja som to chcel povedať, že tí ľudia tam, alebo tá verejnosť tam väčšinou chodí peši. Áno, môžu sa nájsť jednotlivci, ktorí tam idú autami. To, čo nebol som prítomný na tých stretnutiach, na tých rokovaniach, ale boli ste vyzvaní, čo som si prečítal dnes, že pokiaľ tam budete vidieť nákladné auta, máte to hlásiť na mesto, na mestskú políciu, aby sa to riešilo, aby nedokázalo k nejakému zhoršovaniu tej komunikácie ako takej. My sa tu môžeme obviňovať, kto tam chodí, kto tam nechodí, kto to poškodzuje, alebo tak. Sami ste povedali, tá cesta vám slúžila 30 rokov, ale nič neslúži večne. To viete v domoch, to viete v záhradkách, to viete všetko. Tak ako si musíte udržiavať svoje záhradky, aj do tejto cesty je potrebné investovať. Ale nemôže investovať mesto, keď to raz nie je v jeho majetku a v jeho vlastníctve. Nech sa páči, no, skúste zareagovať. Ja by som to takto povedal. Tam, ak idete, pán Šefanča, neviem, či ste by vôbec boli tam na tých záhradkách, ale na tej ceste sú také šutre, že keď idú tie deti tady, že sa môže špiknúť na tých kameňov, tak rozbije si dohu, alebo si zlomí nohu, alebo ja neviem, čo spadne. A čo sa týka nákladných aut, tam není zákaz vjazdu nákladným autám, alebo vôbec, tam není žiadna tabula, takže autá suverejne chodia. A či to je džip, či to je vetrieska, či čo je to, a zvážajú drevo od kamenoloma, alebo odkiaľ, vozia drevo dole.
Aj oni nám rozbili túto cestu. Nakraďáky, osobný vozlo nerozbije tie jamy tam, čo sa narobili. Takže treba to brať aj z tohto hľadiska, že teda vás prosíme nám, nejak nám pomôcť. My nehovoríme, že aby sa teda ozaj, že aby to robilo mesto alebo čo ja, čo keby sa jednalo túto cestu do okola. Ďakujem pekne. Ja som, skutočne je to o tom, ale ja do tej diskusie, aby som sa vrátil, že fakt z môjho pohľadu, aj keby to dlhšie trvalo, a myslím si, že je to definitívne riešenie aj do budúcna. Skutočne, nehľadajte vy nejaké iné riešenia a možno, že aj kolegovci, neviem, ako sa rozhodnú, to fakt musíte sa rozhodnúť o tom, ale ja si myslím, že tá cesta znovu, možno až by niekto prišiel s návrhom na mestskom zastupiteľstve alebo na oddelení správy majetku, pripraviť projektovú dokumentáciu, jednoduchú projektovú dokumentáciu na spevnenú prístupovú cestu po pozemku Slovenského pozemkového fondu. Myslím si, že toto by bola priechodná cesta. Ja jednoducho, až raz sa vymení niekto na farskom úrade, teraz čo vám prislúbi a povie, že farská rada neodporúčila, alebo ani správca farnosti, aby sa delili nejaké pozemky, lebo oni tam majú pozemok naľavo, napravo. A kvôli tomu, že to bude predelené nejakou komunikáciou, tam to môže naraziť na toľko vecí, na tretie osoby, ktoré asi ani vy, alebo ani tuto kolegovci nevedia ovplyvniť. Mne sa zdá ako do budúcna priechodná táto cesta, ale ja vám môžem povedať, že na nás to nezáleží, alebo ani na týchto kolegovcov. Je to o tom rozhodnúť sa pre nejaké riešenie do budúcna. Ja budem akceptovať akékoľvek riešenie, ktoré bude v súlade s platnou legislatívou, nemám s tým problém, ale momentálne teraz, že sa k tomu nikto nehlási a zavolať zase niekde nejaké mechanizmy, viete, nejaký dobrák niekde na niekoho niekde zavolá, že čo tam robí a robí tam neoprávnenie, no tak to bude robiť neoprávnenie, lebo tá cesta de jure neexistuje a pozemky sú nevysporiadané. Takže ja hovorím, toto je z môjho pohľadu taká cesta do budúcna. Ja predpokladám, že vy to chcete vlastniť naďalej, predpokladám, že vy to chcete, aby to vlastnili možno vaši dedičia a tak ďalej, lebo ste tam niečo už investovali a hlavne veľa svojej práce. Hej, takže aby to malo aj nejakú trvalú hodnotu, aby to nestratilo všetku tú vašu hodnotu, tie vaše peniaze, tú vašu prácu, tak to treba pripraviť takým riešením, ktoré skutočne bude do budúcna nespochybniteľné a nikým nenapadnutelné, viete, to je môj osobný názor, Nech sa páči, kolegyne, kolegové, aj vy vážení, ktorí ste prítomní, sme stále v bode prerokovanie petície, ktorú ste podali na mestské zastupiteľstvo. Pokračujem, pani Černiavská, nech sa páči. No už teraz naposledy, ak by sa dal, teda ak bude možné, alebo ak dobre začnite vybavovať tieto veci, aby sa to dalo tá druhá alternatíva realizovať. Ak potrebujete od nás nejakú žiadosť, nejakú požiadavku, alebo ja neviem čo, my to nejako vybavíme, nejako to spravím, alebo ja už neviem, ale my skrátka chceme sa nejako slušní ľudia dostať k svojim pozemkom. Tak nám pomôžte, prosím vás, toto, či to bude jedna alternatíva alebo druhá, tak aby to bolo naozaj, aby to, tak ako ste povedali, aby to nebolo v budúcnosti napadnutelné. Aby aj tí ľudia, čo tam po nás, nemali také problémy, ako máme my teraz. Ďakujem. Dobre. Dobre, nech sa páči, ešte stále sme v tomto bode, pokiaľ, nech sa páči. Ešte opýtať, na margo toho, čo sme hovorili, vlastne sme upustili od toho riešenia cez tie farské pozemky a išli sme k tým Slovenským pozemkovým fondom. A tam sme hovorili o tom, že vlastne aké všetky následnosti má tá, neviem, či sa dobre územné plánovanie a to rozhodnutie. Môžu o to požiadať zahradkári ako organizácia?
môžu sa poskladať na to, aby vlastne oni začali to riešiť, oslovili stavebný úrad, požiadali o to prvotné územné rozhodnutie a potom ďalej v tom pokračovať. Oni môžu to robiť ako organizácia? Môžu, oni to môžu zrealizovať aj komplet v podielnom vlastníctve. Nie je problém. Oni keď budú držitelia územného rozhodnutia, držiteľ územného rozhodnutia, ku ktorému sa vyjadruje Slovenský pozemkový fond, to, čo som povedal v prvom momente, že súhlasí, aby toto si tam zriadili, tak im to musia odprvať. To znamená, že ktokoľvek, lebo tam vlastnícke, aby som dokončil, vlastnícke práva, ako som spomínal, nie sú rozhodujúce. Tam sa len vyjadria všetci dotknutí, či takáto stavba je tam možná. Hej? Či je možné takú stavbu zrealizovať, aký je ten zámer v tom jednoduchom projektovom vyjadrení. Takže preto tam to nepodmienuje nejaké vlastnícke práva k tým pozemkom. A potom, keď sa vyjadri záväzne aj Slovenský pozemkový fond, že áno, to už je jedno, kto je žiadateľ, hej, na to projektné, na to územné rozhodnutie, že áno, súhlasí, tak už to musí aj zo zákona o Slovenskom pozemkovom fonde tomu dotyčnému odpredať, keď si požiada. Lebo už raz súhlasil si s tým, že tam tá stavba môže byť. Musí mu to, ale negarantuje mu cenu, pretože na pozemkovom fonde je tzv. Cenová rada a v cenovej rade sú zastúpené rôzne inštitúcie, z toho sa skladá. A tí stanovujú podľa toho bonity, neviem čo, čo tam podkladajú, tie podklady pripravujú, podľa toho sa tam stanovuje tá príslušná cena. Toto je postup. Hej? No ja tým pádom si myslím, že toto je prvý krok, ktorý by ste ako záhradkári mali urobiť. Žiadať o toto povolenie, o toto rozhodnutie. Vy v rámci svojich kompetencií. Môžu, pozor, ale potom to právo, už som spomínal, právo tento pozemok nadobudnúť majú tí držitelia územného rozhodnutia. Pozor na to. Netreba si tieto veci míniť. Nie, že tam, kde ste boli, môžete to vykúpiť. Áno. Dobre, ale ja s tomu vykúpiť, lebo sú vlastní zimu. Poprosím vás, nediskutujte, zverejnite svoj názor, lebo fakt skutočne je to pri prerokovaní tejto petície dosť potrebné, aby ten záver bol, alebo teda výstup nejaký relevantný. Takže, nech sa páči, pani poslanka. Ja sa vlastne nespýtam správne, ale nevadí. Prečo to teda nemôžeme im pomôcť a urobiť my? Lebo myslím si, že nechcem ich podceňovať, ale proste ako... Alebo to záleží len na tom, že potrebujeme k tomu nové uznesenie? Áno, na to potrebujete uznesenie a až dovolíš, pani kolegyňa, ja som sa to už naznačil tu... Ja som to naznačil pri reakcii na diskusný príspevok pána Sovu. Ale ja nemôžem... Ja rozumiem. Nech sa páči. Vy musíte prerokovať ich petíciu. Ja vám len hovorím a odpovedám vám. A snažím sa odpovedať tak, aby som nenamádzal nikoho a preto ja som to povedal v reakcii na pána Sovu. Je to možno, že ten pán za ním hovorí o nejakej administrácii. Áno, ja súhlasím s tým, ale toto je riešenie. A môžeme si myslieť a môžeme kritizovať akýkoľvek zákon a akúkoľvek legislatívu, lebo to nám nepomôže. My si to môžeme nadávať dookola. Pardon, poprosím vás, teraz hovorím ja. A môžeme si tu vykrikovať jeden druhému, čo chceme, ale nám to nepomôže, že je legislatíva taká. A ja hovorím, že toto je priechodné podľa legislatívy. Preto ďakujem, pani poslankyňa, aj tu no, pán poslanec na to reagoval, že áno, toto by bola do budúcna cesta, lebo to som aj vám, pani Černianská, povedal, ja kľudne zavolám tých riaditeľov. Som vám povedal, že mesto legitímne je stavebník a nevieme si na legitímnu vec nejak dohodnúť nejaké ústretové kroky voči sebe. A toto, stále by sme boli v takom začarovanom kruhu, ako sme sa stretli minulý rok a keď nám nikto neodpovedal, ďalej sme sa nepodali, ja im to nemám ako nariadiť, jednoducho kompetencia moja nie je taká. Ale to, čo tu povedala, to, čo tu naznačila pani poslankyňa Šurková, a povedal som to jasne,
územné rozhodnutie a zjednodušená projektová dokumentácia nezakladá povinnosť doložiť vlastnícke právo. V druhom kole áno. Ale to už viete potom, že či sa k tomu aj dostanete a za akého, alebo dostane mesto a za akých podmienok. A potom je to zase na ďalšom schváľovaní, lebo sa musia schváliť odkup nehnuteľnosti, schváluje zase zastupiteľstvo a tak ďalej. Je to kompetencia podľa 138. Dobre, ale poďme ďalej. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Navrhujem nejakú menšiu predstavku a skúsme to prebrať a možno k niečomu dospejeme teda po tej predstavke. No len aby to bolo aj zaznamenané ako prerokovanie petície. Tak, nech sa páči ešte. Ja by som navrhovala, že vlastne uzavrie tento bod, čo sa týka petície, či je opodstatnené a neopodstatnené na tie uznesenia, ktoré tomu patria. A potom ty si vlastne predseda návrhovej komisie, tak by si mal navrhnúť nejaké uznesenie, ktoré by vlastne riešilo dlhodobý problém záhradkárov. No, ale potom musíme najprv uzavrieť tento bod schválením uznesení k petícii. A potom teda, samozrejme, neviem, ale to musí výjsť od vás nejaký návrh na uznesenie a odkomunikovať cez prestávku, ako pán poslanec Uber hovorí, že či toto je priechodné aj pre teda autorov petície, návrh na nejaké uznesenie, ale samozrejme nebude to mať nič spoločné s prerokovaním petície, lebo toto je podľa zákona o petíciách a sťažnostiach, a nariaduje ten postup, o ktorom ja hovorím, to musíme absolvovať, ale zároveň v tomto bode by mohlo byť navrhnuté to uznesenie, potom by bolo dobré cez tú prestávku, pán poslanec aj s komisiou, tak ako ste boli schválení dneska, pripraviť nejaký jednoduchý návrh na uznesenie, ktorý by sme tu sformulovali, spripomienkovali a eventuálne schválili, ale až teda po ukončení prerokovania petície. Dobre? Dobre, chcem sa opýtať, dúfam, že my procesne nič nepokazíme. Zatiaľ nie, ale majú v materiáloch zápisnicu, čo je vlastne návrh zápisnice o prešetrení, tak tej by sa tiež bolo treba vyjadriť, či s ňou súhlasíte alebo nie, lebo vlastne každý ju musí podpísať alebo nepodpísať. Pokiaľ nepodpíše túto zápisnicu, tak musí uviesť dôvod, prečo. Dobre. Poprosím vás, toto je vec prešetrujúceho orgánu podľa zákona o petíciách a sťažnostiach, to znamená, aby aj pre vás z toho výboru bolo jasné, že toto budú musieť oni ako orgán, ktorý bol adresovaný, podpísať, ako bola prešetrená táto zápisnica, ktorú majú doručenú materiálo. Potom by toto mohlo byť súčasťou uznesenia, ale zároveň teda by sa prijalo po tomto uznesení nové uznesenie, kde by teda ste si pripravili aj návrh na uznesenie ako návrhová komisia, respektíve sa dohodnete, kto by bol predkladateľ tohto, alebo navrhnete to a potom ako predseda návrhovej komisie predniesie návrh, ja dám o ňom hlasovať. Toto je procesne úplne čisté, je to úplne v poriadku a myslím si, že do budúcna dáva priestor na to, aby sme sa skutočne chytili relevantných krokov a relevantných postupov, tak aby to mohlo sa dopracať k nejakému výsledku, lebo aby fakt sme na každom zastupiteľstve neprejednávali ďalšiu petíciu a nikam by sme sa nedostali. Skúsme tak, neviem, to je môj osobný návrh. Dobre, kolegyne, kolegovia, chcete teraz, aby som vyhlásil prestávku a dám vám odhlasovať prestávku, alebo ukončíme prerokovanie a prešetrenie petície? Ukončíme petíciu. Dobre, pardon, ja sa ešte opýtam, lebo sú účastní pri prerokovávaní tohto bodu na základe ich žiadosti, opýtam sa predstaviteľov petičného výboru. Súhlasíte s tým postupom, že by sme ukončili prerokovanie, prešetrenie vašej petície, odhlasovali by sa uznesenia a vyhlásil by som prestávku. Cez prestávku by ste sa vy dohodli o návrhu na uznesenie, pani poslankyňa, tvoj návrh by to bol? Bude to? Tak to bude spoločný. To
No, ale niekto musí byť predkladateľ aj návrhu. Poslanecký návrh môže byť aj skupinový poslanecký návrh, nech sa páči, tak teda až to budete vy dvaja, tak vy dvaja, len podľa rokovacieho poriadku, dobre? Dobre? Skupinový správne, aby sme sa dohodli viacerí, však to budeme odsúhlasovať. No, dobre. Takže ešte pre vás, toto už nezaťažme, pre vás, čo ste zástupcovia petičného výboru, boli by ste spokojní s takýmto postupom zastupiteľstva, s tým, že vlastne vy by ste ešte potom zostali až po schválenie toho druhého uznesenia, na ktorom sa tu dohodnete, aby jednoducho ste eventuálne mohli byť buď spokojní, alebo neviem, s tým, čo by ste chceli. Dobre? Dobre. Ja si myslím, že toto je cesta, aby ste skutočne neodišli len s tým, že na zastupiteľstve sa konštatuje, že je neopodstatnená, lebo nie je adresovaná ani vlastníkovi, ani pozemku, ani cesty, ale aby ste odišli s tým, že bude prijaté uznesenie, kde sa navrhne ten postup, o ktorom som ja hovoril v reakcii na diskusný príspevok pána Sovu. Dobre? Takže, kolegyne, kolegovia, pokračujeme prerokovaní zápisnice. Môžem ukončiť? Je to na vás? Dobre. Takže, kolegovia, kolegyne, dovolte mi, aby som ukončil diskusiu, čo sa týka prerokovania petície. A nechám teda vám kolovať prezenčnú listinu zo zápisnice, ktorú máte k dispozícii. Dúfam, kolegyne, kolegovia, poprosím vás, až máte dotaz, nech sa páči, ja ešte udelím priestor. Máte dotaz niekto? Nemáte? To znamená, že máte k dispozícii existujúcu zápisnicu. Tu potom musíte prečítať a podpísať tú zápisnicu, tu, ako ju máte. Každý ju máte v materiáloch a samozrejme, že potom budú uznesenia, že beriete, konštatujete vyhlásenie prestávku, bude ten postup, čo sme hovorili, že sa využije prestávka na odkomunikovanie návrhu na uznesenie. Dobre? Takže poprosím vás, popodpisujte to. Máte to v materiáloch, mali ste ich k dispozícii, nech sa páči, pokiaľ... Máme to dať kolovať, alebo každý jedno... Nie, kolovať, jedno, ale jedno. Kolovať, to je vzor. Tu svoju si môžete odložiť doma. Oni si zoberú do výpožičky, ak kto bude opravený. Stále chcú, my sme to prosím vás, ešte nie je prestávka, skúsme sa sústrediť, popodpisujte to, lebo zdržiavate ostatných, aj petičný výbor. Ďakujem pekne. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, skutočne nie je ešte prestávka. Rešpektujte rokovací poriadok, lebo nikam sa nedostaneme. Pokračujeme. Tým, že ste podpísali túto zápisnicu, dovolte mi teda, aby som vám predniesol návrh na uznesenie, hej, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie petíciu podanú 14.6. To je všetko to, čo ste mali v materiáloch a to, čo sme teraz prerokovali s predkladateľmi petície.
Takže tak, ako to máte k tomuto textu, máte výhrady, kde beriete na vedomie? Nechám teda hlasovať o návrhu uznesenie, ukončujem teda rozpravu. Pokiaľ nemáte pripomienky, hlasujeme, kolegyne, kolegovia, o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie petíciu podanú tak, ako je uvedené v texte. Ďakujem pekne, máte to aj na monitore. Druhé uznesenie k prerokovaniu petície je návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie skutočnosti a požiadavkami, z ktorých poslancov mestského zastupiteľstva oboznámili členovia petičného výboru prítomní na rokovaní mestského zastupiteľstva, že beriete na vedomie to, čo tu odprezentovali pri prerokovaní, poprosím vás, hlasujeme o tom. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, kde berie na vedomie skutočnosti, ktoré sa zistili pre prešetrenie petície, ktoré sú uvedené v zápisnici z prešetrenia petície, to znamená, čo tam máte v materiálu, to, čo ste podpisovali. Poprosím vás, hlasujete, že to beriete na vedomie to, čo tam máte. Hlasujete, ďakujem pekne. Máme ďalšie uznesenie. No, potom je tam posledné uznesenie podľa zákona, ktorý musí byť, čím sa to vlastne ukončí, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že petícia je nepodstatnená, keďže predmetná cesta, to, čo sa vlastne zistilo, tie podklady, ktoré tam sú. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu uznesenia. Hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Posledné uznesenie poveruje prednostku mestského úradu na zaslanie písomné oznámenia výsledku vybavenia petície zo dňa Základnej organizácie Slovenského zväzu záhradka a na zverejnenie výsledku vybavenia na webovom sídle mesta. Takto to ukladá zákon o petíciách a sťažnostiach. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, že poverujete, že toto musí spraviť pani prednostka. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, týmto vyhlasujem po všeobecnom súhlase, alebo dám hlasovať o procedurálnom návrhu, dobre, podľa rokovacieho poriadku, dávam hlasovať o krátkej pracovnej prestávke, o poradenie sa, na poradenie sa predkladateľov návrhu a petičného výboru na návrh uznesenia. Hlasujeme o tejto prestávke. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Vyhlasujem prestávku, tak ako sme sa dohodli. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimirová a mesto Žarnovica.